chápali by sme veľmi odvážne, ak by sme tvrdili, že dnes je vo svete bezpečne a nič podobne sa už zopakovať nemôže. Veď ak by to tak skutočne bolo, naši vojaci by nemuseli odchádzať do Afganistanu či Iraku, aby aj Slovensko svojím podielom prispelo k tomu, aby miestne konflikty neprerástli opäť raz až do tých svetov. Samozrejme ďakujem aj klubu generálov za to, že neváhali počas 4 rokov tu osobne vrátane pána generála vlastnými rukami popracovať a vzniklo takéto veľkolepé dielo. Ešte raz úprimná vďaka. Títo ľudia nikdy nechceli zomrieť. Oni nešli bojovať ako nejakí fanatici, ktorých cieľom je vo vojne zomrieť. Oni išli plniť si svoju povinnosť, niekedy aj takú zradenú, ako bola prvá svetová vojna, kde generáli starými taktickými spôsobami v kolonách hnali svojich vojakov proti mašinovým gulometom. A na Slovensku je viac ako 1500 cintorínov. Jeden z nich ožil a ožil veľmi, veľmi, veľmi príjemným, pekným miestom sa stal, preto aby sme ho do budúcna pripomínali, čo sa histórii stalo a čo naša spoločnosť už nikdy nesmie dopustiť. Som naozaj veľmi hrdý a ďakujem ešte raz za to a zaväzujem sa ako predstaviteľ štátnej správy, že tento cintorín budeme naďalej zveľaďovať.